V tomto období mesto pripravuje a schvaluje na nové obdobie nový komunitný plán, ale takýto komunitný plán už má niekoľko rokov schválený a mesto by ho malo vlastne postupne rokmi plniť. A mňa to práve bude zaujímať aj pre rok minulý, teda ako ste si stáli ako mesto s plnením vlastne svojho plánu z minulého teda obdobia, čo všetko ste si dali do plánu a čo sa vám všetko podarilo a nepodarilo splniť. Áno. Takže mesto Žarnovica, vlastne komunitný plán sociálnych služieb vlastne je od roku 2014 na plánované obdobie až do roku 2020. V súčasnosti tento plán je platný. Pokiaľ teda sa bola zmena zákona, tak pripravujeme nový, ale stále ešte sme vyhodnocovali vlastne úlohy a aktivity z plánu, ktorý je platný. Takáto správa sa predkladá zastupiteľstvu na schválenie vždy po ukončení kalendárneho roka. Keď zoberieme rok 2017, tak správa o plnení akčného plánu v oblasti sociálnych služieb mala 30 aktivít. Ja by som možno prešla jednotlivé aktivity, ktoré by možno zaujímali občanov. Tak napríklad je tu aktivita, že v kultúrnom dome v Žarnovici a prímestských časti, ako aj v dennom centre pre seniorov Žarnov, bezplatne poskytovať priestory na stretávanie sa cieľových skupín. Takže výdavky, ktoré vlastne bolo to splnené, pretože kultúrny dom, denné centrum seniorov prevádzkujeme, v Revískom podzáčí máme kultúrny dom, kde sa môžu stretávať občania. A potom je to v Žarnovickej hute, tam boli poskytnuté priestory miestnym podnikateľom, keďže vlastne terajšia, tá bývalá materská škôlka sa rekonštruuje na bytové priestory, ale myslíme aj na to, že vlastne v týchto priestoroch bude aj miestnosť na stretávanie sa. A potom je to kultúrny dom Lukavica. No a podnikateľ je cieľová skupina? Že nie, ale poskytujú? Vlastne on poskytol nám priestory bezplatne pre občanov. Takže aj on vám? On nám poskytol. Aha. On nám poskytol vlastne priestory bezplatne na setávanie sa jednotých dôchodcov napríklad Žarnovickej hute. Uh-huh. Takže táto aktivita bola splnená. Potom prechod sa udržiava v dobre viditeľnom stave. Takže každý rok mesto vynakladá na obnovu vodorovného dopravného značenia v meste finančné prostriedky a v roku 2017 sa to realizovalo na 15 miestach v meste. Potom pokračovať rekonštrukcii prístupových ciest areály pohrebiska v Žarnovici, rekonštruovať spevnenú plochu pred domom smútku, pasportizácia, digitálne zameranie a vytvorenie map cintorínov v Žarnovici a v Revickom podzámčí, oprava oplotenia či múra na cintoríne v Žarnovici. Tu bol vlastne zodpovedný podnik Mestský podnik služieb za túto aktivitu. S tým nebolo splnené, že vlastne nebola prístupová cesta opravovaná, ale bola vlastne urobená digitalizácia pohrebiska a cintorínov v Žarnovici a Žarnovickej húzie. To znamená, že keď si kliknete na stránku Mestského podniku služieb, tak tam si nájdete vlastne miestny cintorín, kde si presne vás navedie na vaše hrobové miesto a tam všetky tie údaje ohľadom zaplatenia a údajov, čo sa týka cintorína. Bola urobená oprava oplotenia. Ďalšia aktivita bola na údržbu mestských komunikácií na rok 2017 vyčleniť finančné prostriedky aspoň na úrovni minulého roka, to znamená roku 2016, udržiavať osvetlenie, chodníky. Takže táto úloha bola splnená. Na údržbu a opravu miestnych komunikácií sa vynaložilo takmer 123 000 eur. Z toho vlastne bola podpora lesov Slovenskej republiky v čiastke 28 000. Je to vlastne miestna komunikácia na Kalváriu. Potom sa na údržbu verejného osvetlenia skoro 11 000 a ručné čistenie mesta 28 000. Potom je tu aktivita vybudovať nový chodník firme Tubex a osadiť dopravné zrkadlo na ulici na ležiskách. Dopravné zrkadlo nebolo osadené, vlastne pracuje sa na tom tento rok. No a ohľadom chodníka už vlastne informoval aj pán primátor aj na zastupiteľstve, asi aj v tvojej relácii, s tým, že vlastne teraz sa pripravuje ďalšie verejné obstarávanie a hádam, už sa podarí tento rok ten nešťastný chodník dobudovať. Ďalšia aktivita bola v Žarnovickom mesačníku pravidelne uverejňovať rubriku o sociálnych službách, informovať o sociálnych službách aj cez TVP, Panoráma, Monitor. Tam to vlastne bolo bez vyčíslenia priamých nákladov a dávali sme príspevky ako napríklad príspevok na stravovanie,
potom verejnosť a komunitné plánovanie, potom príprava zákona o sociálnych službách, potom úprava príspevku na stravovanie pre dôchodcov a takisto tie témy boli odprezentované sociálnym pracovníkom v TV Panorama Monitor, časti Monitor. Ďalšia aktivita bola rekonštrukcia materskej školy na ulici Sladkoviča a na ulici Petra Jilemnického. Takže materská škola na ulici Petra Jilemnického bola ukončená v hodnote vlastne 253 854 bola čiastka navedená do majetku. Dotácia vlastne nenávratných finančných prostriedkov bola v čiastke 240 000 a mesto spoluúčasťou prispelo 13 300 eur. Čo sa týka materskej školy na ulici Andreja Sládkoviča, tak v tomto období už prebehlo vlastne verejné obstarávanie. Na pripomienkovaní sú jednotlivé zmluvy, je tam vysúťažená firma a predpokladáme, že sa vlastne začne s rekonštrukciou niekedy v júni už aj tejto škôlke. Takže úloha by mala byť splnená. Pri zabezpečovaní zdrojov potrebných pre svoju činnosť prostredníctvom projektov, grantov a dotácií komunikovať s projektovým manažerom mestského úradu. Taká možnosť tu bola. Čo mám informácie od projektovej manažérky, tak neboli vlastne požiadavky zo strany občanov alebo tých cieľových skupín, že by vlastne mala byť napomocná nejako pri vypracovaní nejakého projektu. Ale taká možnosť tu je. Pozvať významných podnikateľov v meste na minimálne jednu mestskú akciu a informovať ich o celkovej situácii v meste, investíciách, pripravovaných aktivitách, vrátane sociálnych služieb. Takže vlastne každý rok mesto pozýva na Dni mesta v septembri podnikateľov, sponzorov, kde vlastne tá komunikácia medzi vedením mesta aj navzájom sa spoznajú tí podnikatelia. Prebieha tá komunikácia, takže táto aktivita bola splnená. Poskytovať sociálne poradenstvo občanom mesta, ktorí sa ocitnú v hmotnej a sociálnej núdzi. Táto aktivita tiež bola splnená, pretože mám informáciu od sociálneho pracovníka, kde ľudia sa zaujímajú o poskytnutí dávky hmotnej núdzi, o možnostiach zamestnávania, potom o poskytnutí kompenzačných pomôcok. Takže je taká možnosť tu na sociálny pracovník je k dispozícii. Dokonca sme dávali poradenstvo a pomoc pri poskytovaní aj potravinovej pomoci. Zabezpečovať sociálne služby, opatrovateľská služba, sociálny taxi, stravovanie dôchodcov, denné centrum pre seniorov. Takže opatrovateľskú službu bola počas minulého roka zabezpečovaná prostredníctvom národného projektu podpora opatrovateľiek cez projekt Ľudské zdroje prostredníctvom neziskovej organizácie, ktorú vlastne prebrala našu opatrovateľskú službu a naďalej ju zabezpečovala. V meste je možnosť využívať sociálny taxík, ale v roku 2017 len dvakrát sa vlastne využil. Možno je aj to tým, že miestni taxikári majú vlastnejšie ceny, ako možno, tam je asi rozdiel pár centov, jednoducho podliezli ceny, takže využívajú ľudia možno aj sociálny, teda miestni taxík nie, obyčajný taxík nie je sociálny z mesta. Zabezpečené stravovanie pre dôchodcov, zabezpečuje ju vlastne školská jedá len pri základnej škole a na odbornej škole tu v Žarnovici. Ďalšia aktivita bola organizovať malé obecné služby v meste, zamestnávať koordinátora. Takže mesto zamestnávalo koordinátora malých obecných služieb. V priemere sme zamestnávali 42 uchádzačov o zamestnanie, ktorí boli buď podľa zákona 369, alebo teda odpracovávali si dávku hmotnej núdzi, alebo boli v zmysle dohody úrad práce a mesto. Poskytovať akútnu jednorazovú pomoc rodinám v hmotnej núdzi. O dávku hmotnej núdzi požiadali 5 občania. V 3 prípadoch vlastne bolo rozhodnuté o jej poskytnutí. Zamestnávať podľa potreby znevýhodnených uchádzačov o zamestnanie aspoň na dobu určitú. Zamestnávali sme v rámci úradu práce a teda tých projektov úspešne na trhu práce, praxov zamestnaniu, šanca na zamestnanie 7 znevýhodnených uchádzačov, takže mesto si splnilo aj túto aktivitu. Potom bola požiadavka zabezpečiť do denného centra pre seniorov roletu, teda na Altánok. Takisto mesto zakúpilo v hodnote 1200 eur roletu na ten Altánok do denného centra seniorov. Potom tu máme aktivitu podpora rozvoja a ochrana duchovných a kultúrnych hodnôt a zdravia obyvateľov mesta. To znamená, že dotácie na podporu činnosti záujmových združení a organizácií, ktorých činnosť súvisí s komunitným plánom sociálnych služieb. To znamená, že mesto schválilo dotácie z rozpočtu na podporu týchto združení. Napríklad bolo to
šiestým príjimateľom v celkovej výške 3330 eur. Dotácie boli použité piatými príjimateľmi. Združenie seniorov Slovenska nepodpísalo zmluvu. Takže takisto bola aktivita splnená. Zorganizovať, respektíve pomôcť pri organizácii minimálne dvoch kultúrnych alebo športových podujatí určených divákom a účastníkom v seniorskom veku. Tak oddelenie kultúry a mládeže športu organizovalo vlastne aj také podujatie, kde je vlastne divákmi, alebo teda účastníkmi boli diváci v seniorskom veku, napríklad novoročný koncert Hodrušanky, Heligonky, Fašiankový sprievod v maskách, Zlatá priadka, divadelné predstavenie, Kysucká vrchárska Heligonka, Stavanie maja, teda nielen pre seniorov, ale aj pre všetkých, setnutie privátre bolo veľmi úspešné, Dní mesta bolo pre všetkých občanov, festival zborového spevu seniorov, potom matičný večer, kde vlastne vystupovala skupina Prameň, Hutianský fašiank, turnaj Rukavický pohár, stolný tenis, kde vlastne boli účastníci v seniorskom veku. Potom bola aktivita naďalej spolupracovať s obvodným oddelením policajného zboru Žarnovici a z KDI Banská Bystrica z dôvodu merania a dodržiavania teda rýchlosti, aby bola väčšia bezpečnosť v meste, tak mestská polícia spolupracovala a takéto merania boli na ulici Partizánskej niekoľkokrát ročne a potom aj v rámci sídliska, v rámci mesta Žarnovica. V priestoroch základnej školy na ulici Fraňa Kráľa v Žarnovici poskytovať priestory za cenu prevádzkových nákladov na stretávanie sa občanov. Toto vlastne využívajú hlavne dôchodci, Denné centrum seniorov, Jednota dôchodcov, Slovenský červený kríž a Základná organizácia Slovenského zväzu protifašistických bojovníkov. Takže táto aktivita tiež bola splnená. Spolupracovať pri zabezpečení charitatívnej akcie na finančnú podporu vybranej rodiny. To znamená vlastne spolupráci so športovým klubom Žarnovici, ktorí vlastne každoročne takúto akciu robia. V roku 2017 sa konal už 7. ročník toho turnaja slnotenisového maratónu, kde sa konala zbierka. Za 7 ročníkov sa vyzbieralo celkom 5500 eur. Propagácia sociálnej služby denný stacionár Samaritánke NO Žarnovica. Táto služba bola občanom prezentovaná pri osobnom kontakte napríklad sociálnym pracovníkom a takisto sme riešili posudok pre 5 občanov pri kapacite 6 miest, takže vlastne spolupracujeme aj so Samaritánkou. Zabezpečili organizáciu Bielej pastelky a organizáciu Dňa narcisov. Deň narcisov bol v apríli, takisto oddelenie kultúry spolupracovalo na tomto podujatí. Biela pastelka bola v septembri, takisto Unia slabozrakých a nevidiacich spolupráci s mestom Žarnovica spolupracovali, takže úloha a aktivita bola splnená. Zabezpečiť vzdelávaciu akciu zameranú pre seniorov. To vlastne tomuto sa venuje nositeľ tejto aktivity, Denné centrum seniorov Žarnov, kde oni si vlastne organizujú rôzne prednášky v oblasti správnej životosprávy, zdravotného štýlu. Potom napríklad takisto svoj obzor vlastne si prostredníctvom časopisov, ktoré si objednávajú Slovenka, Zdravie, Pravda. Takisto bol na výstave, výlety rôzne, takže takisto aktivita je splnená. A Denné centrum seniorov malo k poslednému decembru 2017 124 členov, takže ich členská základňa rozrastá. Pri zapožičiavaní kompenzačných pomôcok spolupracovať so Samaritánkou NO Žarnovica. V priebehu roka 2017 boli požiadavky na zapožičanie kompenzačných pomôcok uspokojené. Záujem bol o invalidný vozík, požičal sa trikrát. Ostatné pomôcky nebol záujem a v prípade, že by bolo o takú pomôcku záujem, ktorú vlastne má Samaritánka a mali by ju voľnú, tak nie je problém takisto sa dohodnúť so Samaritánkou, aby ju zapožičala bezplatne. Počas rekonštrukcie budovy bývalej materskej školy Žarnovické chute vytipovať a zazmluvniť priestor pre dočasné stretávanie sa občanov tejto prímestskej časti. Ako som spomínala v aktivite číslo 1, kde vlastne na stretávanie bezplatne poskytuje pán Roman Bielý vo svojom reštauračnom zariadení, pokiaľ teda sa nedokončia priestory v bývalej materskej škole. Opätovne osloviť majiteľov budovy Slovenskej pošty priamo Slovenskú poštu o vybudovanie bezbariérového prístupu na poštu a taktiež osloviť farnosť o vybudovanie bezbariérového prístupu do kostola. Čo sa týka do kostola, vlastne tam to už bolo vybudované. Keď sme vyhodnocovali tento komunitný plán, tak vtedy bol vlastne majiteľ pošty, budovy pošty prislúbil. Vieme, že v tomto období je vlastne bezbariérový vstup už vybudovaný.
zabezpečiť prezentáciu činnosti neziskovky Tekvička v rámci mestskej akcie, napríklad Dni mesta, Deň rodiny. Tekvička vlastne svoju aktivitu podporili podujatie Mila pre mamu v máji roku 2017. Na podporu mesto deťom pomohli realizovať zábavné hry a súťaže pre deti. No, potom máme ďalšiu aktivitu podporovať a propagovať akcie organizované Slovenským Červeným krížom. Mesto podporovalo tieto akcie aj tým, že vlastne vyhlasovalo bezplatne v mestskom rozhlase. Mesto prijalo v novembri 2011 obradnej sieni darcov krvi bez príspevkových a vlastne odozdalo sa plakety doktora Janského. Posledná aktivita, ktorá bola, tak bolo doplnenie hracej zostavy na detské ihrisko v rámci mesta. Bol kúpený drevený domček a bola vymenená hojdačka na veľkom detskom ihrisku. Keď toto všetko zhrnieme, čo sa týka po tej finančnej stránke, takže plánované celkové náklady na zabezpečenie boli minimálne vo výške 161 tisíc, kde vlastne mesto Žarnovica plus mestský podnik služieb bol garantom. A z toho malo byť z rozpočtu mesta minimálne 144 tisíc. No ale keď všetko to zhrnieme, takže celkové náklady boli vo výške 546 853, tá čiastka vlastne bola navýšená z toho dôvodu, že sa rekonštruovala škôlka, kde bol ten nenávratný finančný príspevok vo výške 242 tisíc. No, mestský podnik, úrad práce, Lesy Slovenskej republiky, čo sme spomínali tú cestu na Kalváriu, boli vo výške 61 tisíc. No a rozpočet mesta bol 242 015 a vlastne na tú škôlku bolo 243 832. Takže preto je to raz toľké možno navýšenie, že sa podarilo vlastne zrekonštruovať tú škôlku na ulici Petra Jelenického. No, čo môžem ešte povedať, že v týchto mesiacoch od februára vlastne tvoríme nový komunitný plán sociálnych služieb na obdobie 2018 až 2022 s tým, že vlastne aj keď tento je ešte platný do 2020, ako som spomínala na začiatku, ale zmenil sa zákon o sociálnych službách. No ale o tom by som vlastne možno, keď už bude hotový, schválený, informovala ďalej verejnosť. Ja by som sa ešte vrátil, možno ťa zaskočím a možno to tam máš aj napísané, ale povedali sme si, koľko suma teda, aká mala byť a koľko bola, ale keď si to tak vymenovávala, tie všetky veci, aktivity, ktoré mali byť a neboli, tak na koľko percent ste to vlastne splnili? Percentá to nemám, ale vlastne keď mám prehľad, lebo som vlastne vyhodnocovala túto správu, tak môžem si dovoliť tedy, že na tých 97% určite. Také drobnosti a tá veľká investícia chodník, hej. Mm-hmm. Ale vlastne to určite sa podarí tento rok urobiť. Čiže veríme tomu. Skoro 100%, dá sa povedať, čo ste si naplánovali, to ste aj splnili. Dobre, tak ja myslím, že pre túto chvíľu to ľuďom bude stačiť a určite sa na túto tému, hlavne keď sa schváli nový komunitný plán, tak sa príde. Trošku bude inou formou. Vlastne tie isté cieľové skupiny pracovali, ale takou inou formou, že boli pracovné skupiny rozdelené na také kategórie, ale o tom by som informovala potom po schválení toho nového komunitného plánu. Tak ja teda ďakujem za tieto informácie. Ja ďakujem.